rozmawiamy na Justice PD, aby to mojego u mojej poslednej epizody na Side Stories do hry Doki Doki Literature Club Plus. Dneska je 25.6. A buď to vydám dneska, čo je menej pravdepodobnejšie, alebo toho 30. ako sme sa dohodli, aby to bolo presne 2 roky od doby, čo vyšla Doki Doki Literature Club Plus hra. Čiže OK, Side Stories a posledný príbeh máme Balance, čo je príbeh medzi Sayori a Nasuki. Chcete začať Side Story? Áno, prosím. Je čas obeda. Sayori, ktorá si vždycky kupuje jej obed, tak ide do kafetérie iným smerom. Krik a ruch študentov je utopený študentov prehluší Sayorino zónovanie. Avšak jej predstava je na chvíľu je predstavivosť, na chvíľu preruší pohľad na je prerušený pohľadom známej ružovlasovej dievčiny. Hej, to je Nasuki. Ja som nikdy neutekala takto pred inými členmi klubu okolo školy. Nikdy som nenatrafil na ostatných členov klubu v škole. Nasuki! Sayori stojí na jej špičkách a máva. Nasuki, ktorá je zaneprázdnená kráčením a rozprávaním sa s jej kamarátkami, si nevšimla najskôr Sayori. Potom kráčala smerom k Sayori. Sayori zamávala. A bola plná entuziasmu. Nasledujú z jej kamarátky, Nasuki rýchlo sa schovala za roh. Hej! Ona ma určite videla. Monika, ktorá prišla prvá do klubu, Monika prišla ako prvá do klubu, potom Nasuki. Sayori kráčala k oknu, aby videla Nasuki, ktorá už bola vo vnútri. A nemá schopná a nie je schopná nabrať dosť odvahy vojsť. Nasuki sa odo mňa drží ďalej. Bola som hlúpa, keď som si myslela, že sa niekedy chcela stať so mnou kamarátka. Ona vzrušila sa len preto, že sa musela podeliť o svoju mangu. Ale okrem toho ma ani nemá rada. Mala by som ísť dneska domov. Prepáč, ale plánuješ ísť dovnútra? Nie. Prečo? Ja tročím. Alebo trusujem. Oh. No, prepáč, že ťa otravujem. Prepáč. Nie, nechávaj ma tu. Tak potom tu teda zostanem. Ja nechcem ísť dovnútra, obávam sa, že by som otravovala Nasuki. Videla som ju dneska na obede a zamávala som na ňu a zavolala som na ňu, ale miesto toho, aby povedala ahoj,
Tak uciekala ode mnie. Ważnie. To nie jest złe. Hej! Osprawdzam się. Ja sa osprawdzam to, to był chyba wtip. Ja chyba to tak znieło, jako kiedy to było chyba nieco głupiego z uskości. Nieco głupiego, czego sam urobiła z uskości. Z uskości? No, ja sam chyba... Ja nie mam rady, kiedy na seba przyciągam pozorność. No, tak to dała całkiem zmysł względem na to, jaka si osoba. Ale na sukni jest hambliwa, co się toho týka. Myślałem sobie, że jesteśmy kamarádky. Ale... Mam pocit, że każdy dzień się snaží viac vzdialiť na miesto toho, abyśmy si byli bliżej. A dodáva mi to pocit toho, że ona stráví czas... Co? Vyvolává mi pocit, że... so mnou trávila čas iba počas klubu, pretože som čítala mangu, ale v skutočnosti sa so mnou nechce kamarátiť. No... Cítim, mám taký pocit, že... chýba veľa, že mi tu chýba veľa kontextu. Čo ak bola uprostred niečoho a ty si ju vyrušila? Nie, ja som iba zamávala, keď bola s jej kamarátkami. S jej kamarátkami. Juri na chvíľu zastaví. Ako to mám povedať? Sayori, ty si veľmi... ty máš veľmi rada svojich priateľov však. Vždy s nimi chceš tráviť čas. Samozrejme, ale nemyslím si, že by to, že existuje niečo dôležitejšie pre mňa. Mám na mysli, tie najlepšie časti môjho dňa sú vždycky trávim s mojimi kamarátmi. Okrem toho, ja vážne nenávidím byť sama. Ty nenávidíš byť sama? Sayori prekývne. Sme veľmi rozdielne osoby. Ja väčšinou uvítam, keď som sama a nevymenila by som to za nič. Takže mám na mysli, no pokiaľ by som sa pokúšala byť stráviť nejaký čas sama a bola by som vyrušená, tak by som potom, no nebola by som z toho veľmi šťastná. Áno, ale to nie je tak ako z Natsuki. Ona bola s jej kamarátkami a nepokúšala sa byť sranda sama alebo niečo. No, myslím si, že je to skoro to isté. Alebo skoro podobné. To je, no... Všetci v klube sme kamaráti. Ale máme svoje vlastné životy. Aj mimo klubu. Pokiaľ si nad tým niekedy rozmýšľala. Vytváranie nových kamarátov nie je náhodná udalosť, ktorá sa stáva na dennej báze. Kamarátstvo je pozývanie do... je pozvanka na prepletenie vašich životov. Ale kapacita, s ktorou je každý človek pripravený to urobiť, môže byť iná. Sú tu kamaráti, ktorí... ktorí majú medzi sebou zrandu a ostatní, ktorí chcú rozprávať každý deň a zdieľať ich každý, a každý detalík života s inými ostatnými. Mám na mysli, keď pri nadvazovaní priateľstva je dôležité zvážiť úroveň pohodlia druhej osoby. Mám na mysli, my, že o nasúkynom živote mimo nej toho veľa nevieme. Mohlo by to byť
że ona jednoducho potrzebuje być z jej kamaratkami, a jest na to własnym tempom. Raczej jako skoczyć równo do po głowę. Ale... znamy na to pozwolą, że ją otrawuję? Ja sobie chyba chcę, aby ci z nią dobra kamaratka. Tak są tak nie sprawala. Ubliżyło jej to? Ja nie wiem, ja się osprawdzam. Mój pogląd był skutecznie założony len na to, co som pochopila na swoich własnych potrzebach. A Natsuki a ja jsme kompletně rozdílné, takže... proč jsem byla taká sobecká? A když je to všechno pravda, stále to znamená, že jsem je ublížila. Mám pocit, že jsem to celé pokazila. Juri, s tebou mám na mysli, že jsem byla vážně opatrná, aby jsem to pochopila tvoje potřeby, když jsem se stávala s tebou kamarádka. Ale nebola som dosť opatrná pri Natsuki, keď som ju už vybrala veľmi spoločenské. Vzala som nad ňou kontrolu nad všetkým, miesto hľadania správnej rovnováhy. Teraz som jej ublížila, a ona teraz so mnou nechce ani rozprávať. Ako som to mohla nechať takto zajsť ďaleko? Sayori... mám na mysli to? No, tu bol z času na čas... no, raz si mi už niečo o tom... ako som to videla, že veci v mojej hlave sú odlišné od reality. Je to jednoduché automaticky skočiť do najhoršieho scenáru, ale mám na mysli, že by to mohlo byť... ale myslím, že je to pravdepodobnejšie, že Natsuki k tebe neprechováva žiadne zlé city. Takže mám na mysli, že pokiaľ by sme boli realisticky, tak by pokud by sme mali reálne zvážiť situáciu a to, ako to u niekoho vyvolalo pocit, ja som v tomto vážne zlá, ospravedlňujem sa. Ty si v tomto oveľa lepšia ako ja v týchto veciach. Asi via, čo sa týka utešovania a uisťovania ľudí. Z ničoho nič Juri dá Juri jemné objatie. Ty si najlepšia, Juri. Ospravedlňujem sa za obťažovanie teba s takýmito vecami. Ty si sa pokúšala... toľko sa u mňa snažíš... si také zlatíčko. Ja som iba... nie je to proste bremeno. A užívam si počúvanie ostatných. A moji kamaráti si zaslúžia šťastie. Sayori... sa usmeje. No, myslím si, že by sme mali dať Natsuki nejaké miesto. Mala by dostať to, čo ona sama chce? A ak chce byť stále priateľkou, potom sa naučím jej potreby a prispôsobiť sa jej hraniciam. Hej, som si istá, že to bude najlepšie. Želám si, aby som sa necítila takto trápne a vinná. Cítim sa z toho zúfala, ako keby som jej to potrebovala vynahradiť tým, že sa ju pokúšam prinútiť byť šťastná. Ale... to nie je to, čo ona potrebuje. Musíme to skrátka povedať. Bolí to, ale... hádam, že to znamená... že stále potrebujem vyrásť. Ja vážne potrebujem vyrásť ako osoba.
Ak to má byť pre mojich priateľov lepšie, chcem to. To je veľce od teba vyspelé, Sayori. Ja som vyspelá. Sayori poskočí hore a dole na jej špičky. Na jej nohách. Takže znamená to pre teba, že pôjdeš teraz domov? Sayori zatrasie hlavou. Ja potrebujem ukázať, že mám nejaký rešpekt k jej miestu. Potrebujem stráviť dnešok sama so sebou. Sayori prikývne v pochopení. Môžeš ísť prvá? OK. Blokuješ dvere. Sayori ustúpi. Mimochodom, predtým ako Yuri vstúpila do miestnosti, Sayori prehovorí. Povedala si, že vy a Natsuki ste úplne odlišní, ale to je naozaj pravda. Mám na mysli, ty si vážne skutočne v mnohých ohľadoch naozaj, čo? Myslím si, že ste si v mnohých ohľadoch skutočne naozaj podobní. Yuri sa usmeje a zatrasie hlavou. Sayori, počúvaj, to je absurdné. Niekedy si vážne hlúpa. Yuri sa otočí a vstúpi do klubovej miestnosti. Za chvíľu Sayori ide za ňou. V klubovej miestnosti je ticho. Keď Sayori vkročí dovnútra, Natsuki kráča jej smerom. Sayori sa usmeje a zamáva Natsuki a Jajano zamáva Natsuki a sadne si do miestnosti. Yurina tvár sa ponorí do knihy. Sayori zisťuje, že najlepšie je pokračovať v mange, ktorú čítala, takže ju vytiahne. Avšak vyzerá to, ako keby Natsuki dneska vôbec nečítala. Má hárok papieru pred ňou a klepká perom na lavicu. Ako začala. O, čo to dneska píšete? Monika prehovorila v tichom hlase. Neochotným rušiť pokoj klubovne si klakne pri Natsukinom stole. Hej! Natsuki zatlačí papier do jej šatníku a schová ho v jej rukách. Ospravedlňujem sa. Nechcela som nakúknuť. Kašľať. Ja som chcela vedieť, že čo sa to vlastne deje. Nič sa nedeje, všetko je v pohode. Natsuki odpovie odmietavo. Pozerala sa na Sayori, ktorá sa sústredila na svoju mangu. Monika sleduje Natsukin pohľad. Myslím si, že je na mňa nahnevaná. Ako si k tomu prišla? Ja som teraz zaneprázdnená, opýtaj sa ma to neskôr. Monika ostala v tichosti. Natsuki sa pozrela dole na jej papier. Odtiahne ruku od horného okraja, čím už umožní Monike vidieť. Je tam napísané pre Sayori. Pochopiteľne usmeje sa Monika, položí ruku na Natsukine rameno a potichu zašepká. Som na teba hrdá. Natsuki sa pozrie preč a ale neurobí žiadny pohyb, aby odstránila Monikinu ruku.
Monika dá na suk... Monika rýchlo stiskne... rameno zatiaľ, čo... Čo? Monika rýchlo stačí na sukne rameno, potom sa postaví a otiahne. Koniec klubového stretnutia... prichádza. Juri je... Juri už odišla. Takže, rovnako ako je Monika, keď skontrolovala Sayuri a Natsuki, keď sa uistili, že neostanú príliš neskoro. Sayuri bola odhodlaná dokončiť svoj manga zväzok predtým, ako vyrazí von, pretože koniec sa blíži. Avšak z Natsuki tiež z neznámeho dôvodu zostáva neskoro vo vzduchu visí tiché napätie. Po konci zväzku Sayuri ju zoberie a dajú naspäť do šatníku a dajú preč. Zasunie ho opäť na policu, zatiaľ čo Natsuki ju sleduje. Potom Natsuki vstane a vytiahne ho opäť späť, aby ho vrátil na správne miesto. Haha, ospravedlňujem sa. Ja neviem, kde to malo byť. To je v poriadku. Tieto dve zase upadli do ticha znova a vyhýbali sa očnému kontaktu. Oni obe sa pozerali, obaja vyzerajú, že sa chystajú niečo povedať, no ani jeden nedokáže prelomiť ticho. Prejde chvíľa. No ja už pôjdem. Uvidíme sa zajtra. Sayuri sa otočí a schová jej bolestivý výraz a potom odíde preč od skrine. Pokiaľ by tu bol nejaký dôkaz Natsuki, že už s ňou nechce byť znova kamarátka, tak by tam bol. Porazená Sayuri... sa odnesie z klubovne. Keď bola Sayuri na chodbe, zhlboka sa nadýchla a odrela si dlane o líca, aby si trochu prečistila hlavu. Znišlo niž Natsuki. Zrazu zozadu ozve Natsukin koktavý hlas. Natsuki? Prekvapená Sayuri sa otočí opäť, aby čelila Natsuki. Natsuki sa ošíva a úzkostlivo pokračuje trasúcim sa hlasom. Jo, máme ďalšiu grafiku. Lebo hej, aké som robil miniatúru na predošlú epizódu na balans, tak ja som bol úplne, že... A kde tam mám dať obrázok, keď doslova som dal balans a neukázalo mi žiaden obrázok okrem tohto. A hej, to bol ešte ten správny obrázok, čiže OK, chill saved. Ja... mám veľa vecí, ktoré by som povedala. Ja tiež. Ale... Ty choď prvá. Natsuki si zahryzne do jej pery a nedokáže zostať na mieste. No... V prvom rade... skrátila sa a snažila sa pokračovať. Pokúšajúc sa vytlačiť slova zo seba, dupne nohou a trochu poskakuje hore a dole. Ospravedlňujem sa za tie veci, ktoré som urobila na obede a ospravedlňujem sa za to, že som bola poslednou dobou taká hnusná. Bolo to strašne ťažké pre mňa. Mám na mysli, že nie som úplne dobrá v takýchto veciach a robilo ma to, ktoré sú mi nepríjemné.
Hlavne, keď príde narad. Ako pocity a takéto veci. Takže jej tvár horela, Natsuki sa snaží ukludniť. Namiesto toho, aby pokračovala, jednoducho držala hárok papiera, ktorý mala pre Sayori. Najlepšie miesto na svete. Milujem svoju spálňu. Je plná pestrých farieb, jemných vecí, slnečné svetlo svieti a robí z každého... Sorry, ale dajme tomu, že toto mi úplne nedokáže predložiť. Počkať. Slnečné svetlo svieti a robí všetko tak lesklé. Je to najlepšie miesto na svete. To sú všetky moje poklady, moje knihy, moje kolekcie, moje spomienky. Všetky moje sny boli narodené v tejto miestnosti. Najlepšie miesto na svete. Toto sú všetky moje tajomstvá, všetky moje zlyhania, všetky moje strachy, všetky moje pocity. Niekedy sa cítim tak krehko, keďže sa dvere pri najmenšom dotyku rozbijú. Ale stále je to najlepšie miesto na svete. Aj keď niekto klope, mám strach. Opieram sa rukami o uvoľnené panty. Prosím, nezlomte sa, nechoďte dnu. Nie som pripravený, je moje najlepšie miesto na svete. Ale niekto zaklope. Som vystrašená. Ja blokujem dvere. OK, tento preklad bol fail, ale hej, nejaká básen, ktorú možno jej text dám potom do popisu. Alebo tu, alebo respektíve, nie do popisu, ale keď tu básen budem preskakovať, tak niekde na bok dám preklad tej básne, pokiaľ na to nezabudnem a dúfam, že na to nezabudnem. To je báseň. Ale ja som si myslela... No... Ja... Som sa rozhodla, že budem na tom pracovať pre teba. Ja som iba... Ja som vážne len takto šťastná. Že ja som počítal zlohlasu. Ja, že buď iba ohľadom tohto šťastná. Prosím? Sayori sa hlboko usmeje. Zvnútra je srdce. Ja som šťastnejšie, ako by som dokázala ukázať. Cítim sa tak strašne hrozne, ale... Som tak šťastná, takže by to mohlo byť pre mňa. Faktom je, že som si uvedomila takéto veci pred klubovým stretnutím dneska. A myslela som sa. Veľmi ma chytila šanca približiť sa k tebe, že som zabudla... Na to, čo si myslíš ty? A tým pádom pravdepodobne máme rozdielný spôsob, ako si urobiť kamarátky. Čo sa týka našich kamarátskych vecí, tak mám na mysli, to je v poriadku. Pochopím, pokiaľ sa nebudeš chcieť nutiť do ničoho, nechceš rozprávať o takovýchto veciach. Tvoja báseň urobila dobrú prácu. Takže ťa nebudem nutiť do takýchto vecí, pokiaľ nie si teraz pripravená, okej? Okay? Natsuki prikývne.
nie musíš mať pocit, že si urobila niečo zlé. Bola to moja chyba a je mi to ľúto. Ja nie som nahnevaná na teba dneska alebo niečo také. Faktom je, že sa cítim veľmi vinná a chcem ti dať nejaké miesto. Rozmýšľala som, že to bolo hlúpe, že som sa snažila ťa prinútiť, aby si strávila všetok tento čas so mnou. A mala by som... Že by som ti mala dovoliť, aby si sa ku mne priblížila, keď budeš chcieť. Myslela som si, že je to hlúpe. Len čokoľvek ti bude príjemné, odteraz to budem rešpektovať. Priateľstva by mali vždy začínať takýmito vecami. So správnou rovnováhou. Natsuki prikývla znova. Ale jedna vec tu ešte je. Hm? No... Ja sa k tebe tiež nechcem stále približovať. Len chcem, aby to bolo vyvážené, ako sme si povedali. Sayori prikývne. Chápem. Ale... tak sa o to spoločne postaráme. Takže... Anyway. Teraz, keď obaja našli spoločnú reč, je pre Natsuki jednoduchšie hovoriť opäť slobodnejšie. Ja skrátka nebudem taká, čo budem zdieľať moje básne každú chvíľu s tebou. Alebo také veci. Ale... Hádam, že to neublíži tvojim citom a tak podobne. Iba... Budem sa vzdieľať iba tie najlepšie. Takže bude lepšie... Pokiaľ sa ti budú páčiť všetky. Inak... Zmením svoje myšlienky ohľadom toho. Bude sa mi páčiť čokoľvek urobíš na suchy. Ja som iba hovorila... Viac dôležitejšie. Musím o tom povedať môjmu inak musím ti povedať ohľadom môjho nového priateľa. Sayori, akého máš kurva priateľa? Myslím ako frajera. HE? Z mangy. Počkaj, nechaj ma hádať, kto to bol. To určite neuhádneš. A tak spoločne kráčali obidvaja chodbou. O môj bože, my máme nejaké veci, o ktorých by sa mali porozprávať. Sakra, mala by som ti povedať, aby si uložila posledné dve kapitoly, aby som videla svoju reakciu na to veľké odhalenie. Samozrejme, už ješiť to so mnou. To je tak roztomilé. Ha, ticho. A dobro všetko, dámy a páni. Posledná epizóda z Doki Doki Lidlče Club Plus. Side Stories. Ja tuto sú to vlastne napísané, čiže pokiaľ na ne... Jej, áno, čiže pokiaľ to nezabudnem, tak by som to potom mohol preložiť, skopírovať to cez telefón, celý ten text a potom preložiť a potom to niekde dať. No, nabok obrazovky, alebo tak. Hlavne, dúfam, že na to nezabudnem. Po prípade, pokiaľ by som na to zabudol, tak mi to pripomeňte v komentároch, ďakujem. Čiže okej, ďalšia séria za nami, ďalšia herná séria po fakt dlhej dobe za nami. A ako som povedal, bude to 30. júna, aby to bolo presne 2 roky od toho, čo vyšlo Doki Doki Lidlče Club Plus. Čiže ďakujem za sledovanie, budem rád za každú vašu podporu, tak odber, ako vždycky poteší a nejaký ten komentár pod video. A ďalšia epizóda Doki Doki, akékoľvek epizódy vyjde, nemám absolútne poňatia, kedy... Keď dostane na to chuť, zase prichádzať ohlasivky a tak podobne. Čiže, niečo sa pre sa vám ľúči a serus.